napíšem, pričom najviac oddychnem si. No a tak som sa pokúsila, keďže na Slovensku nie sú súťaže, do ktorých by sa dal ten román prihlásiť, tak som to skúšala v Čechách. Chvála Bohu, našťastie sú súťaže, kde prijímajú aj romány v slovenskom jazyku a čítajú ich. Takže jednou z prvých bola cena, respektíve súťaž o poklad Moravského sklepa, ktorá prijíma, ako oni nazvali, od mikropoviedok cez románové ságy, od českých, moravských, slovenských autorov, takže pokiaľ niekto má v šuflíku román, tak nech sa páči. Táto súťaž určite si tento román všimne. No takže to bola vlastne prvá súťaž, že som vôbec niečo poslala, zhodou okolností sa mi zadarilo. Kedy to bolo? To bolo v roku 2011. No a potom o rok neskôr Cena Karla Čapka, tam som tiež to skúsila s tým románom, keďže Stojka ma inšpirovala a skončila ako štvrtá, tak som si povedala, že prečo nie, vyskúšam aj ja. No a toho roku, chvála Bohu, musím to poklopať, zadarilo sa. Opäť s románom podotýkam, hej, takže moje poviedky... Môžeš aj prezradiť, o čom tie romány boli?